Budú nové, moderné a bezbariérové. Reč je o zastávkach MHD v metropole Východu, ktoré sa mesto Košice rozhodlo začať rekonštruovať ešte koncom minulého mesiaca. Mesto Košice pokračuje v druhej etape modernizácie zastávok verejnej hromadnej dopravy a informačných systémov za účelom zvýšenia komfortu cestovania v MHD a zvýšenia jej konkurencieschopnosti v porovnaní s osobnou dopravou. Zastávky rekonštruuje košická spoločnosť Eurovia v celkovej sume viac ako 510 000 €. Väčšia časť investícií je hradená z externých zdrojov z ministerstva dopravy. Časť financií putuje aj z vrecka mesta. Aktuálne prebiehajú stavebné práce na zastávkach Ružová v smere ku krajskému súdu a na Považskej v smere do centra. V blízkej dobe sa začnú stavebné práce aj na zastávkach pri okresnom úrade v smere k amfiteátru a na Mier. Súčasťou rekonštrukcie bude osadenie označníkov a elektronických informačných tabuľ, a to s aktuálnymi odchodmi spojov vrátane ich meškaní. Zároveň sa budú realizovať stavebné úpravy nástupných plôch zastávok, ako aj pruhov s bezbariérovým prístupom. Je to pekne, že upravujú, to je už na čase. Je to pekne. Už bolo na čase, lebo to tam vyzeralo strašne. Uh-huh. Čo bolo také najhoršie na tom stave možno? Chodník, celý chodník. Uh-huh. A tá zastávka bola už taká zastaralá. Ako by mala vyzerať tá zastávka, alebo ako by ste si vypresli? Takže... No to bude zakryté, keď bude pršať, alebo čo ja viem. Súčasťou moderných zastávok sú aj informačné tabule. Tie pribudnú na zastávkach na Staničnom námestí, vo všetkých smeroch a taktiež na Belehradskej ulici v smere do centra. V pláne aj modernizácia ďalších 13 zastávok v mestských častiach Staré mesto, Juh, Sever, Dargovských hrdinov a sídlisko KVP. Doposiaľ už dalo mesto do užívania 29 zrekonštruovaných zastávok. Nové moderné zastávky, na ktorých sa aktuálne pracuje, by cestujúca verejnosť mohla začať postupne využívať od apríla. Stavbári by mali hlásiť hotovo v tejto etape koncom mája. Barbora Šalčian, Telke.